poď. Dobrá. Niekto máte. Lukasínek. Vykašľam. Okruž na 9. Rád, ideš. Máš. Ja ťa tak ľúbim. Čo to stalo? Jedno z nemenovaných, to čo znamená, Kevin? Chytaj. We the Nie, ja best. som to nedával. Cík, jaká nahrávka? No, počkaj. Priamo na... Cigán! Podadovar! Perfection! De barikádu! Kevin. Kevin! Ja som ho inak vôbec nevidel. Sú ručné brzy v podstate kar? Čo? Piruetka! Dobre. To piči, ja mal fikoval nejak trošku. To keď bolo, tak asi vykujem. God damn, I need a puta. Už ma chodila viesť. Nie, daj gol ešte. Nie! TikTok challenge. Dip your balls in citric acid. Kevin je najlepší hráč na svete, lebo takto dobre obránil, videli ste to? Jaj, Kevin! Kurva! Maj vyboral, nie! Ja? It's about to get heavy, mom spaghetti. Prečo to hovorí tak? Som pomalý kár. Ale... Kamo. To bola búchaš? búračka jak... Čo ma búchaš? To je negara. Ste si asi nenaplánovali. To by sme vyhrali. Kula hefa, kula hefa. Oh, you're the worst video game player I've ever seen. To kde si ty hovorí? Ty tak mŕtvy. Jaký negar? Dobre. Kevin tak dobre píkuje. Tak ako mám píkovať zo týchto minút? Pane Bože! Ježiš! A musel druhýkrát. Aj druhýkrát.龙眼朋友已经三级双人输有，已经超级击冲击性。 Dobrý bol. Lukas, ukloni sa, ty. Dobrý bol. Ja som možno nevedel. Yes! Autizmus. Mám lepšie FPS, čierny kafornou bári, budete ňaviť. Čo? To je Zlatá hora. Zlatá žilom dostajem. Kevin maximálne zlomí, lebo keď má dve myšlienky v hlave, tak už nevie ani na jedno rozmýšľať. Kevin, zabij ich. Vážny typek. To bol aký, lebo... Čo to robí zase Perly Monroe? Martin. Máš. Joj! No. Pod nulu. What the hell? Martin, hoď tam prosím ťa, lebo ja som strašne myslel. A ja! Teraz tam tak. Blúd, to musíš tam... Maťo. Toto bola zlá zbraň. Ja neviem, vyskúšam. Ja si tu zatiaľ berem goldu. Menej nič. Jake! Raz mi niekto zavolá, tak zavolať iba políciu, rozumieš? Ja ti poviem všetky náboje, čo mám 20 SMG-čkových a 14 shotgunových a to je celé. Pozri Nič sa. ja nemám. What? Jemu dá. What? Jemu dá, dege! A jemu dal! Krek! Prekol si ten boja. I wish. Wow. Som si istý, že som mal ísť pre Lukas.
Martin raklo. Nie, však to som Taký trik, keby uvidíš, tak to by si mal aj ty. Myslím si, že to je mažený dropov. Nero. Oj! Nie! Lukas, dobrý! Typek má... 2010 on má 5 rokov a... Kedy si preškaš károm po ovládačej. Tomáš. Aké priezvisko Tomáš máte, Vuričík. Tomáš? Tomáš jedno. Tomáš jedno. A vieš ako sa volá Tomáš jedno syn? Tomáš 2. A vieš ako sa volá... I Starky? Teda jeho Starky? Tomáš 0. Lukáš máš. Cheatkek. Dobre, Martin. Dobre. Dúd ešte. Komu dám som si tú dubajskú čokoládu. Tak sa tam... Ja viem, že ty si dá. Takže Ja si prevára ešte raz, kámo. To chcem si povedať, že ja pijem si dal. Tu keď iná je veterná, dnes tam je oblaky, ale... Go! Dal by som si dubajskú čokoládu, ja viem, že by... A ja z Bluta sme raz ako gentleman a potom sme opica ty kekas. Wow, wow, wow! Prepačte teda. Čo si debil, ty to sa absolútny šiton. No dobre teammate, ale toto akože musíme ho tu hýbať. Dobre kámo, crazy. Čo po mne sa stral ty? som myslel, že ten mŕtvý človek je živý človek. Nad nami. No. Na nami. Je taká vec, že strecha ukáž. Na nami. Ty on ma chce zabiť. Ale neviem, no. Čo? Obidva sme preleteli, Kamo, ja som sa cítil ako maslo na pánvici, lebo som... Lebo si masný? Lebo som Lebo sa taký masný. naolejovaný. Kevina. Lukas, to máš. Som si všimol. Martin. Slabý? Silný. Slabý? Silný. Lukas? If it exists, there's No však- porn of it. No. Dobre. Ste tvoril, že... Máš. Ešte Timo, maximálne ty go. dobrý. Dobre! Lebo zabiť.